Ďakujem. Odštartované! Maratónik úspešne odbehnutý a ešte kým to mám takto čerstvo v pamäti, dojmy a pojmy, tak by som to rád zhrnul. Máme izbu na druhom poschodí, skoro som nevyšiel, strašne ma bolí celé telo, dostal som už na konci v cieli nejaké krče do nôh a posledných 5 km bolo pre mňa peklo. Chcel som sa držať do začiatku toho pacera, ktorý udáva tempo na 3.30, celkový čas maratónu. Podarilo sa mi bežať pred ním vlastne celý čas a až 5 km pred koncom ma dobehol, predbehol. Ja som ešte pridal, aby som udržal to tempo s ním, ale ušiel mi. Takže to už ma tak psychicky trošku nahlodalo a už potom začala najväčšia bolesť a už som išiel fakt len na takú dotrvačnosť. Je to úžasný zážitok, ale momentálne som riadne vypnutý. Teším sa na pocity kamarátov, ako sa to im podarilo. A takto by som chcel hneď čerstvo poďakovať hlavne mojej Zuzke a deťom, že mi dovolili trénovať, že mi urobili super podmienky. Myslel som veľakrát na motivačné video, ktoré sme si púšťali pred maratónom a to je vlastne môjho syna, ktorý vravel, že beh je ľahký. Toto mi rezonovalo v hlave väčšinu behu. Takže to bolo naozaj motivačné. A taktiež chcem poďakovať trénerovi, bez ktorého by som to proste nedotiahol až sem. A určite, kto chce dať maratón v nejakom čase, tak s trénerom. Aspoň pre mňa obrovská výhoda, lebo tie cenné skúsenosti, čo on má a ktoré mi dokázal predať, tak fakt som sa za tých 10-12 mesiacov, asi 10, teraz mi to vôbec nemyslí, dokázal pripraviť. A v neposlednom rade ešte dvom ľuďom, ktorí to celé spískali, Martin a Katka. Ďakujem veľmi pekne, že ste ma do toho namočili. A na najbližšiu chatu spoločnú, ktorú pôjdeme, tak sa hej vyhnem oblúkom, aby som žiadny darček od vás nedostal. Robím si srandu. Toto je veľmi cenné pre mňa. Ako by pán Danko poboskal. Idem sa osprchovať a idem ešte do cieľa ostatných pozdraviť. Ale teraz som nebol schopný tam vydržať, musel som ísť na izbu sa dať dokopy. Ďakujem, že ste sledovali celú túto maratónskú prípravu. Ďakujem Tomáškovi, že ma tiež motivoval pri behu, pomáhal mi a v neposlednom rade, že to všetko postrihal a dal tomu, ako sa hovorí, ako to iba Tomáš vie, že uplietol aj z Hovna Beach veľakrát pri tých maratónskych vlogoch. Takže Tomáško, aj tebe veľká vďaka. Hneď na úvod chcem povedať, že som veľmi hrdý, čo sa Jankovi podarilo. Aj takto gratulujem, maratónsky čas 3.31.49 je naozaj veľká vec. Toto číslo znamená priemerné tempo 5.01 na každý jeden zo 42 km. Janko je síce športovec, no s behom mal len minimálne skúsenosti. Ako sme povedali aj v úplne prvom videu na maratón, nie je žiadny nadľudský výkon. Myslím si, že sa nám to aj podarilo dokázať, že maratón zvládne každý zdravý jedinec po zodpovednej príprave. Na pravidelnej mesačnej báze ste mohli vidieť Jankové progresy. Ja som mal tú čest, že som bol do toho aktívne zapojený a mohol to tak sledovať z prvej rady.
Na medzinárodnom maratóne mieru iba predal to, čo týždne a mesiace v tréningoch natrénoval. A v uliciach Košíc popri trati boli tisíce ľudí, ktorí treskali a hlasito pozbudzovali všetkých bežcov. A aj toto zohralo kľúčovú úlohu pri plnení vytipovaného cieľa. Dali sme si za cieľ prekonať maratónsky čas Zdena Cháru 3:38:23. Nakoniec sa nám to podarilo pomerne výrazne, o 6 minút aj 34 sekúnd. Pre úplnosť však treba dodať, že aj pán Chára zlepšil svojim osobák v maratóne na novú hodnotu, ktorá je lepšia ako Jankov čas. To, čo Janko na to a či bude chcieť odpovedať, sa necháme prekvapiť. Odpoveď nám ukáže až čas. Jacuzzi, tam sú Belianske Tatry.